Asi všetci radi dostávame darčeky. Často je ale radosť z dávania ešte krajšia a silnejšia ako tá z príjmania. Áno, dávať je krásne. Veľakrát ale dávame tak, že niečo očakávame naspäť a to už môžeme vnímať ako akúsi formu obchodu. Ja dám tebe a ty dáš mne. Dávať bez toho, aby sme za to niečo očakávali naspäť, je úplne iný level. Často si to ani neuvedomujeme, ale za našim pomáhaním sa môže skrývať túžba naplniť si nejaký vlastný neuspokojený pocit. Napríklad, keď pomôžem, cítim sa vďaka tomu, že som dobrý človek, že som užitočná. Niekto mi je vďačný, alebo vďaka tomu zlepšujem svoj public image. Poď dnes realizovať nejaký dobrý skutok, kde nebudeš v prvom rade naplňať svoje potreby, ale naozaj nezištne pomôžeš niekomu inému. Skús mať oči otvorené. Určite sa naskytne počas dňa nejaká situácia, ktorou môžeš niekomu zlepšiť deň, vyčarovať mu úsmev na tvári alebo mu pomôcť v ťažkej situácii.